Čaute, tak pozrieme si dneska, ako sme mohli zobchodovať včerajšiu zónu. Tak najskôr, prečo som vybral túto zónu? Táto zóna tu mala obrovský gap. Ďalšia vec, value area high nás skončila veľmi vysoko, nad ňou zase low volume. Vo včerajšom dni zase veľký low volume, tu na to znamená, že nezáujem obchodovať. A tento gap je samozrejme chyba, ktorú chceme opraviť. Trh prichádza opraviť túto chybu veľmi často. Takže čo sa nám stalo? Už pred open prišiel trh vykopnúť tento gap. Ale čo si všímame? V tejto oblasti, kde je low volume node, sa nám nahromadilo veľa predajných objednávok. Čo to znamená? To znamená, že predajci chceli preraziť tento level a chceli cenu tlačiť nižšie. Ale čo sa stalo? Absorbovali ich kupci a prehrali tento súboj. Hneď po open prišla obrovská sviečka hore, čo znamená, že obrovské zlyhanie týchto predajcov a agresivita kupcov. Čo to pre nás znamená? Zaznačíme si tento klaster objednávok ako platný order block. Čo je tu ďalšia konfirmácia? Low volume node, ktorý máme v tej oblasti. Takže v tejto oblasti máme low volume node, to znamená, že tam neprebiehli skoro žiadne obchody, ak vidíme aj tuto. Pri tých agresívnych predajcoch rýchlo cena zletela dole, testovala ten level. Zase pri tých agresívnych predajcoch rýchlo vyletela cena hore, ani sa tu nezastavila proste. To bolo agresívne. Takže tento order block máme platný, tu na nám vznikol fair value gap, to znamená, to je ďalšia konfirmácia, ktorú chceme. Fair value gap nehľadáme ako celok, ale samozrejme iba low volume node v tom fair value gape, ktorý bol samozrejme tu na dole. Takže čo môžeme urobiť? Na vrch tohto nášho klastra veľkých objednávok si zadáme limit. Tu nás si zadáme limit do nákupu. Kam dať stopku? Samozrejme, že stopku môžeme umiestniť buď pod ten klaster, alebo až pod tieto lows. Už je to na tom, aký ste konzervatívny alebo agresívny. Teraz kam umiestniť take profit? Tak prvý take profit by som si umiestnil na vrch dnešného dňa. Čo by som sledoval? Kedy by som obchod ukončil? Tak vidíme, že tu po tej ceste sme v longu. Po tej ceste čo sa nám deje? Máme tu agresívnych kupcov, ktorí znova tlačia cenu nahor. 209 agresívnych kupcov v tomto jednom bode. Znamená, že cena nám ide krásne nahor. Keby tu prišli ďalší agresívni predajci, tlačili by cenu dole, tak by som to ukončil na break-even. Ale tým, že tá cena akceptovala týchto veľkých kupujúcich, ktorí to potlačili hore, takže cena to stále akceptuje, zase ďalšie veľké nákupy prišli. Zase cena akceptuje, že nakupujeme zase tu na tých highs, čo sa nám stalo. Obrovské objednávky, 148, 139, zase to cenu podstrelilo vyššie. Takže minimálne pri týchto veľkých nákupoch by sme mohli riešiť ešte ďalšie longy. Pozrieme sa na to, že kam asi by sme to mohli potiahnuť. Tu máme nejaké high včerajšieho dňa, kde boli odmietnutí kupujúci. Tak to by som bral ako nejakú našu zónu. V tomto bode boli odmietnutí. Tu máme začiatok tej sviečky, tak keby si to dáme po túto zónu, kde je ten cluster, ten big order, tak pozrieme si, či nám tam cena prišla. Cena nám tam prišla.
Takže tento deň by bol jasne víťazný v pomere 1:6,7, čo je pre intraday a scalping veľmi dobré. Pre scalping by som bral možno iba tieto highs, pre intraday by som to bral až potiaľto. Takže toto je spôsob, akým by som to ja zobchodoval. Ak chcete vidieť viacej takýchto videí, tak po novom roku chystáme spoplatnený Discord, kde bude každý deň analýza, prečo, ako, čo zobchodovať. Všetko bude dávať jasnú logiku, nebudú tam žiadne kompromisy. Zóny budú jasne dané. Majte pekné sviatky. Čaute.